No, pripraví si materiál, tam by som dávala také vyššie vetvičky. Musíš si zaostriť tie kraje, aby si to vedel pichnúť. Ale už zase sa mi nebudete vyškierať. Chytro máme. No, aby ste. No, Barbara, čo robíš? Čo vyrábaš? Viniec. Ako sa to volá? Pred chvíľou si... Ikebana. Áno, ikebana. Tešíte sa na Vianoce? Iba jedne. Máte už aj nejaké darčeky? Áno, no tak vidíte. No Vivien, ukáž, čo si už urobila na kameru. Ukáž, Vivien. Nehanbi sa, aj to zelené, čo si urobila, pekne ukáž. Dobre. Chlapci si doniesli prírodný materiál. A pre koho to chystáte? Pre burzu. Na burzu vianočnú? Aj doma budete niečo podobné robiť? Takúto ikebanu? Možno. Uvidíte, ako sa vám to teraz podarí. Taký podhovasté, ako to zakrývate. No majstri športu, čo to bude, keď to bude? Nič to nebude. Tu sa čo deje, som zvedavá. A toto kedy použijete, tieto sušené veci? Čo, tie oriešky? To budeme jesť. To ste len teraz začali pripravovať? To večer. Sa páči. Nechoď mi. Pani učiteľka, si spokojná s prácou žiakov? Som veľmi spokojná. Všetci si doniesli materiál, tak ako si mali doniesť. Šikovní sú, všetci pracujú, takže teraz ich môžem naozaj pochváliť. No vidím aj ja, že sú šikovní, áno, pekne pracujú v rámci možností. Dobre.